Mám Poď. pamäť. Kto predtým niekto bol? Ja vôbec neviem. Ale ten niekto bol predtým, pamätáš? Stúpam, potichu. Potichu stúpaj. Kto predtým niekto bol, ak si pamätáš? Je tá budova? No hen tam, táto tu pred nami. Najskôr by som išiel na to skleníky. Tuto radšej, hneď. Tuto to sú tie zábery. Reálne mne buší srdce. Nie. Tebe nie? Mne nie. No by nás to niekto nenačapal. To je jedno, ja neviem. Budeme rád po toto preskúmať. Čo tu je sklo? Toto je paráne, že? Ja by som išiel skúsiť otvoriť tú budovu. Môžeme skúsiť. Čia máme rukavice. Takže... Potom ťa aj označím. Teba. Máme rukavice, takže keby niekto chcel, takže nenačapajú nás. Bo máme rukavice. Hlavne dále pozor. Toto je tá budova. Ja viem. Čo som ti hovoril, že to je táto budova hneď pred nami. Hlavne potichu. Tuto asi keby niekto spal. Však na mňa svietime. Počkaj, ale kam chceš ísť presne? Počkaj, myslíš, že v tej budove niekto býva? Neviem. Je to jedno. Akože ja nemám dostaté. Nemám ani tu. Tam niekto ako keby bol. Mám pocit. Tuto to vypadá ako keby to bolo normálne prázdne, či kokos. Jebe, tam je kľúč. Ale No. mám pocit, že toto nie je opustené. Ja ti presne neviem povedať. My ideme tam dovnútra. Môžeme ísť. Ale nie, to je čistko. No ale to môže byť dávno opustené. Kedy? No hej, Zase prečo by to tu nechávali tak rozrúbané? ja neviem. Pozri sa, je to mi niečo rozdrobané. Sklo. A tak to bude opustené, lebo to... Lebo takto normálne budova by nebola takto rozdrobaná. Akože pozri sa na tie schody. No, To Ideme vy- dovnútra. poď. Neviem ti povedať. Zamknuté. Zamknuté. Ešte je tam druhá budova. Poďme ísť do nej. Možno sa tam skúsiť. Čo dostať nejak zadným chodom, alebo rozbiť okno a ísť dovnútra. Čo tu je druhý vchod, ne? Tade. Nie, dozadu tu. Ale nikde v tých oknách sa nesvieti, takže to nevyzerá tak, že by tu nebolo. Ale v oknách sa to nesvieti, takže to je ten problém. Ale ja by som Takže odval sa to vždycky odráža, vieš. ešte by som tieto skleníky. Môžeme. To dlho nikde nebol. Vidno. Ty kokos, ľudia, pozrite. Normálne opustené. Ale tu pozor pod nami. Čo ja viem. Kurva. Ty. Ide rovno alebo čo? To sme boli. Hej, potom mi iba odrazilo. Potom mi iba odrazilo, som si myslel, že tu je niekto. No neviem, aby
niečo asi robí. Mne to je jedno. Môžeme skúsiť. A nás tu niekto dal na čope, takže neviem. To čierne. To sú vlasy. Nie, to je mak. To vypadá. Ne, poď sa na toto. No toto môžu byť vlasy, ale hento to je mak. Nie, to sú vlasy, vážne máš pravdu. Orientačná tabula. Toto mi nejako nezdá. Hodí to... Opustíme stranu. To sú všade vlasy. Takže to vypadá, ako keby to niekto bol. Pred nami. Teraz kam odbeď? Môžeme skúsiť rovno pozrieť. Ty kokos, pozri sa. To asi neprejdeme do tej zaraz. Ty kokos. Nie, neohývaj to. Potom, vieš čo odistíš? Pozri. Ty odistíš to drevo a potom ti to zjebne na hlavu. Viem. Ale tam vzadu by asi nič nebolo možné. No môžeme to i inde preskúmať. Môžem sa tu strašne dostať do tých budov. Čo môžeme pohľadať inakší, akože vchod. A rozbiť okno. Zadný chod. Čo? To tak vypadá. To nebolo. Ale madrace, pozeraj. Madrac. Áno, ale to nebolo obyčajné slovenské, to robia vlasy. Hej. Čo? Takže to vypadá, ako keby to niekto bol vážne pred nami. A nič. Chceme aj tak, že na tam vyšli. Čo? Skleníkov, nemá sa vrátiť. Kurde, vlasy. Teraz kde? Tu sme neboli. A my sme ešte neboli tam ďalej, vieš? Je to je poza. Mne sa točí. Toto sa tu normálne rozbijalo. Ale kto toľko mohol chýbať skla? Neviem, keď som o tom myslel, keď som si našiel vlasy. Ty kokos, to kto tu dal? Si dal vlakov? Nie, ale normálne mi to skoro dalo do hlavy. Kurva. Nič. Nič ste nepočul, nikto nič. To není sklo, že? Tak poďme tam. Pozeraj. Tak poďme tam. Keď chceš. Počúva, toto je tu moc. Tu je moc skla. Dokážeš to preskočiť? Takže to vypadá, ako keby to bola nejaká... Podole. Tako poistky. Hm? Ja som tady niečo počul. Nie, bez podiaľa. Ak chcete, aby sme prišli, ale no tak dajte aspoň 30 lajkov.